Slečná, mám tu nejaký list. Vyhrajte okamžite ročný plat a vreckové navyše. Stačí rozbaliť kaštany, kofilu alebo milenu. Zelená, oranžová. Peťo! Peter! Peter. Som Zlord, pán Zosivej a pohodám farma. Čo sa deje? Zasa ten sivý zlord? Spolaj, ty siváčisko! Nič lepšie nedokážeš. Zachránia lentilky farebný svet. Žiadne spohobný zlord! Budeme železom línia horóce! Aj tam plesíme dnu. Čo sa stalo? Lentilky, farebný svet v hrsti. Milí diváci, o tom, aké je dôležité, aby nás v našich snoch podporili blízki priatelia, hovorí 25. časť kanadského seriálu Moje rodné mesto. Tomás, pohni sa! Veď vidíš, že robím, čo môžem. Rýchlejšie sa to nedá. Slovenská televízia štúdio Banská Bystrica uvádza kanadský seriál Moje rodné mesto. Pekná šatka. To sú všetky farby dúhy? To sú všetky farby dúhy? Padaj. Choď si podpaľovať ohníček. Ty skautík. Poď už, Simon, musíme sa ponáhľať. Stále meškám na tréningy. Nemôžem si to dovoliť. Viem, pracovať v skaute ťa už zaťažuje. Už sme na to trochu veľkí. Čakajú ma 3 ťažké súťaže. Skautingu sa musím vzdať. Mám nápad. Aký? Viem, ako s tým skončiť. Chceme vám len povedať, že hoci nás skauting baví... Chápem vás, chlapci. Naozaj? Naozaj. Rozumiem vám. Chcete niečo viac? Presne tak. Niečo viac. Tu už